OK, zdravím vás, takže dnes to bude veľmi zaujímavé, pretože si zahráme Geometry Dash. Takže, máme tu niekoľko levelov. Je prvý, alebo môžeme ísť hociaký. Poviem base, asi to vyzerá zaujímavé. Oh my gosh. Počkaj, prečo nejde audio? OK, bola menšie technické problémy. Moja babka to počuje. OK, to je cool. Hop, OK, výborne. Výborne. Hop, proste cíti, aké by ste sa chceli myslieť. Čo keby sme dali toto practice mod? Tak to je dobré. Ráne dáme si practice mod, aby sme vedeli, že o čom vlastne tento celý level. Výborne. Ale... Toto je taká... OK, iný level. Mám, že ten bude lepšie ako predtým. Ráne som skočil. Psychicky ma deprivuje tento level. Dobre, ja som úplne debil. Teraz už skočím. Dáme. Ja čím premýšľam, že toto je ťažké. Tento tu. To fakt for real, actually? Ja for real neviem. Čo mám robiť? Čo keby napíšem ChatGPT? Skúsme to. Ok, dajme ChatGPT. What's up ChatGPT? Daj mi tú najsilnejšiu motivačnú vetu. Keď je to najťažšie, znamená to, že si najbližšie k tomu, aby si sa stal niekým, kým si ešte nikdy nebol. Nezdávaj sa v deň, keď si už unavený. Práve vtedy sa rozhoduje, kto vyhrá. 40 minút mi to trvalo. Yes! 101 pokusov. OK, už toto hru v živote nechcem vidieť. Majte sa dovidenia, dajte odberať. Čus.